Dobrý deň, zdravím vás priatelia, je krásne ráno v Šanlúrfe. V parku zatiaľ sa nachádza len služba, ktorá sa tu o to stará. Polievajú trávniky, ináč tu nie je nikto. Okrem jedného mačaťa, ktoré ku mne prišlo a stále tu po mne lozí a otiera sa o mňa. Už tretíkrát som musel spustiť nahrávanie, lebo vždy mi to zruší. Tak toto teraz dúfam, že bude posledné, čo hovorím, čo nahrávam a že ma mača nechá dohovoriť. Chcel som hovoriť o tom, že som si vlastne dneska ráno po veľmi dlhej dobe pustil na internete ťažký deň od toho Jakuba Gulíka, kde si robí posmech z toho pána doktora Kotlára, ako aj z doktorky Soni Pekovej. Stále samozrejme, že v súvislosti s tým covidom, s tým vírusom, už je to ako 5 rokov, ale za tých 5 rokov sa zatiaľ vlastne nič neposunulo, nikto sa nič nedozvedel, že ako to vlastne s tým covidom bolo a prečo to tak bolo, ako to bolo a či bolo všetko správne, či to bolo v súlade so zákonom, lebo vyzerá to skôr, že nie. Ale nechcem sa aj vyjadrovať vyložene k tejto problematike. Len niečo tak na okraj môžem povedať, že čo som zistil ja, keď som si prehľadával dáta. Zistil som, že existujú dva tábory, ktoré zastávajú dve rôzne teórie. Jedna teória hovorí, že vírus bol prenesený na človeka z akéhosi netopiera vo Wuhane, že vlastne prirodzenou cestou, prírodnou. Akurát, že za celé dlhé roky sa nepodarilo nájsť ten medzičlánok, to zviera, ktoré by to dokázalo akože preniesť. Takže nie je to úplne jasné, ako to mohlo prejsť z toho netopiera na človeka. A ten druhý, za ktorý sa vlastne vysmieva Gulík týmto lekárom, ten druhý názor je zase ten, že vírus bol vytvorený umelo v laboratóriu a potom sa dostal vlastne na človeka. Nehovorí táto druhá teória o tom, že či tu bol nejaký úmysel, že či úmyselne bol uvoľnený ten vírus, alebo neúmyselne unikol z laboratória, to nie je známe. Ale tak ako prvá teória má svojich zastancov, aj táto druhá teória. A sú to skutočne významné osobnosti lekárske, virologické. A okrem toho, vlastne k tejto teórii sa prikláňa aj FBI. Nikto netvrdí, že tu bol úmysel, že ten vírus pustiť. Akurát to, že čo odhalila už na začiatku Soňa Peková, je tak, že vlastne, že ten vírus mal neprirodzené nejaké, ja neviem, aké sú to veci, to mača mi nie a nie dať pokoj. To by sa musel vyjadrovať niekto odborný. Proste prirodzený vírus to nemá, nedisponuje tým, tieto covidové, či ako sa to volajú. No, to je jedna vec. Ale chcel som sa vyjadrovať vlastne k tomu, lebo obhajujú, že Slovenská akadémia vied robila niečo, nejaké laboratórne vyšetrovania a dospela k tomu, že neobsahujú tie vakcíny také a také látky a neviem, je to možné, No a teraz, Slovenská akadémia vied by mala byť akože tá najvrchnejšia vedecká inštitúcia v danej krajine. Čiže ich názor by mal byť objektívne správny a validný, áno. No a teraz k tomu. Ja som tu v Šanlúrfe od 6. tohto mesiaca. 5. deň pred tým odletom som si na pošte vyzdvihol list, ktorý mi posiela Slovenská akadémia vied. Tu vám ho ukážem. Prišiel mi list zo Slovenskej akadémie vied, ja ho aj vyberem. To je odpoveď na moje otázky. Toto nie je prvá. Ja som sa už veľakrát pýtal a toto vlastne súvisí s tým systémom, o ktorom som vám hovoril, že o tom píšem tú knihu. No a chcem vám to ukázať. Toto je to rozhodnutie. Samozrejme, že toto rozhodnutie nepísal žiaden lekár, písal to právnik a to ma už aj v minulosti, keď som sa tam na nich obracal, aj v minulosti ma to zarazilo, prečo mi neodpovie žiadny lekár, lebo ja som sa pýtal už x lekárov, x. Pozrite sa, koľko ten právnik popísal. Lekári ako keby nevedeli odpovedať, alebo majú zakázané sa k týmto veciam vyjadrovať a majú to posunúť na právnické oddelenie
ktoré nemá nič iné na robote, len akúkoľvek vec zahmlievať a vlastne na x stranách nepovedať nič a tváriť sa, že už odpovedali. Moje otázky, ja som sa obrátil na nich v týchto dvoch otázkach. Prečítam vám ich. Hej, že týmto vás žiadam o zoznam všetkých výskumných projektov a grantov financovaných Akadémiou vied za posledných 10 rokov, ktoré sa zaoberali témou reliability a validity psychiatrickej diagnostiky a súdnoznaleckej praxe. Druhá otázka. Žiadam sprístupnenie akejkoľvek existujúcej internej metodiky alebo stanoviska, ktoré Akadémia vied vydala k téme používania psychodiagnostických metód v súdnom konaní. Viete, existuje tu kopec súdnych konaní, strašne veľa znaleckých posudkov a môžem vám z tohto miesta, aj keď to nie je ani na Slovensku, ani v Česku, úplne zodpovedne povedať, že všetky sú zlé. Všetky. 100% posudkov stojí za prd. Nemajú žiadnu validnú hodnotu, napriek tomu súdy na základe týchto plagiátov, týchto falošných posudkov vytvárajú rozhodnutia. Ľudia, ktorí tomu absolútne nerozumejú, nemajú ani poňatia, o čom hovoria. No a aká prišla odpoveď od tohto právnika? Rozhodnutie odmieta poskytnúť informácie. Tu, neviem, či to je dosť dobre vidieť na tú kameru, lebo slnko mi svieti do očí a tu je ozaj, no ešte chvíľku bude pod 30, o chvíľu už bude zas 35. Takže to je to, čo som vám chcel povedať na margo tej relácie Ťažký deň. Pozrite, koľko... A podpísaný je nejaký Júdr, Mgr, Juraj, Varga, PHD. Otitulovaný spredu, odzadu, ale keby ste sa ich spýtali, čo vedia o psychike a o psychiatrii a vôbec diagnostike, tak budú na vás pozerať ako bager na tvrdú hlinu, lebo nevedia absolútne nič, ale rozhodujú. Jakub Gulik, ako aj iní novinári, si robia posmech z ľudí, ktorí sa vyjadrujú k veciam, o ktorých by akože nemali nič vedieť, že sú to len laici. Hej? Že sú to laici, že nech to nechajú na odborníkov. Ale keď sa obratíte na odborníka, tak vám odpovie laik. Laik, ktorý nemá ani poňatia o problematike, na ktorú sa pýtate, čo chcete vedieť. Je to právnik. A teraz, keď vám poviem údaje, ktoré existujú a je ich nie málo, ktoré sú ako odpovede k týmto otázkam. Oni mi stále odpovedajú, že ja žiadam nejaký názor, ich názor. Ja nežiadam ich názor. Žiadam, aby mi odpovedali fakt. Žiadam, aby mi odpovedali fakticky. Existuje niečo také, alebo neexistuje? Majú nejakú metodiku, alebo nemajú? A na to mi neodpovedajú. Takže odpovede môžu byť len dve. Ak ju majú, tak tá metodika sa neosvedčila a potvrdilo sa to, čo koniec koncov môžete nájsť na internete. Sú toho stovky a tisíce informácií o tom, že validita v psychiatrii a psychológii je veľmi na nízkej úrovni. Proste diagnostika. To je varenie čarovného lektváru, alebo čarovanie, ako sa hovorí, čarovanie z kryštáľovej gule. A navyše, už keď by sme mali brať ako za validné to, čo ten znalec napíše, tak je to len daný opis danej situácie v danom momente. To nič nedokazuje. To nedokazuje, že predtým alebo potom. A toto oni vedia. Na akademickej pôde sa toho preberá neskutočne. Existujú o tom dokonca už aj, ako sa tomu hovorí, bakalárske a diplomové práce, keď študenti si to ako vyberajú ako veľmi zaujímavú kontroverznú tému a predkladajú ako návrhy. Takže aj návrhy existujú na riešenie, ale systém ide stále po svojom. Napriek tomu, že to je úplný nezmysel. Nezmysel. Je nemožné, aby sa sudca opieral o nejaký znalecký posudok, ktorý vytvoril akýkoľvek znalec, keby mal tých titulov aj 250 pred menom a ďalších 350 za menom.
tak on nikdy neopísal skutočnosť, psychiatrický stav daného človeka a predpoklady, ako sa bude ďalej vyvíjať. Nedokáže to predpovedať. Hovoríme tu o teórii chaosu. Viete, venujem sa tomuto 22 rokov. Aj keď sa vám to môže zdať čudné, a nemusíte mi veriť, fakt si to prejdite, vyhľadajte si na internete a uvidíte, že všetko, čo hovorím, je absolútne pravda. Nemýlim sa, v týchto veciach sa nemýlim ani trochu. Ja som si to overoval celé dlhé roky. Preto sa pýtam, až teraz vlastne s tým vychádzam, až teraz to predložím ako hotovú vec. 22 rokov som sa pýtal a overoval. Ale k ničomu som sa nedopracoval, k inému, ako k tomu, čo som tvrdil pred 22 rokmi. Je to stále to isté. A možno vás poteší, možno prekvapí, možno sa vám to bude zdať ešte neuveriteľnejšie, ale nie je to problém na Slovensku alebo v Česku. Je to systémová chyba, ktorá je problémom na celom svete. Akurát s tým rozdielom, že v Spojených štátoch je to možno o niečo zaujímavejšie, lebo tam je to bitka peňazí. Ak máte dosť peňazí na to, aby ste zaplatili ozaj špičkového znalca, špecialistu, ktorý sa navyše ešte aj vie aj veľmi dobre vyjadrovať verbálne a zvedie súboj s tým druhým, lebo tam si to v podstate bere každá strana svojho. Kto vyhrá ten súbor, teda súboj, tak ten víťazí, ten má pravdu. Ale v skutočnosti to nie je pravda. Pravda sa skrýva niekde úplne inde. Toto, čo sa deje, je z vedeckého hľadiska nemožné. Sa to proste nedá. A pravdepodobne to nebudeme vedieť nikdy, ani o 10 000 rokov. Keď nám aj vzniknú nejaké extra prístroje, keď lekári budú študovať na neviem akých univerzitách, nikto im nemôže uprieť to, čo sa naučili, že to, čo vedia. To áno. Ale oni mnohí, možno nie všetci, ale mnohí aj vedia, že aká je validita ich rozhodnutí a koľko vzniklo a vzniká denne nových psychiatrických pacientov vďaka tomu, že ich diagnostika je zlá, že predpisujú lieky na niečo, o čom nie sú presvedčení, že to skutočne tak je. Takže vlastne ten liek toho človeka deptá. A to je to, o čom vám budem písať, o čom vám napíšem do tej knihy. Cez čo všetko som prešiel a aké vidím východiska. Ukážem vám, ako vám to môže pomôcť v živote, ako vám to môže pomôcť v podnikaní. Ako môžeme zmeniť tento systém, túto spoločnosť tak, aby bola spravodlivejšia. Ona nebude nikdy spravodlivá úplne ku každému a ku všetkým, ale spravodlivejšia byť môže. To sa dá. A to je zatiaľ všetko. Slnko už začína pripekať stále viac a viac, takže ja radšej skončím. Prajem vám ozaj krásny deň. A ja si to idem ešte tuto užívať. Pôjdem ešte popozerať nejaké ďalšie pamiatky. Majte sa krásne.